Vlastne keby si mal 10 bytov, tak musíš jednu priemernú mzdu každý mesiac odniesť, aby si to podoplácal. Áno, áno. A druhá časť je, že ten aktívny príjem má teda tiež svoje rizika, že sa môžeme dostať do nejakej situácie, že v nejakom období nemáme ten príjem aktívny, lebo nemôžeme, nechceme, alebo máme nejaké zdravotné problémy alebo čokoľvek. Čiže moje odporúčanie, aby ten model fungoval sám z vlastných zdrojov, aby nebol dotovaný, aspoň čo sa týka tých To je odporúčanie alebo dôrazné odporúčanie? Dôrazné odporúčanie, jednoznačné. Hej. Čiže pre teba je to, že červená alebo zelená, že to je zelená, to nie je oranžová? Áno, podľa toho sa aj rozhodujem, či danú nehnuteľnosť kúpim alebo nekúpim. No a keď si ešte naznačil túto tému, že vlastne, že oranžová, zelená, čokoľvek, takže investor sa pozerá na byty alebo na nehnuteľnosti veľakrát trošku inak, ako ten bežný spotrebiteľ, ktorý si ich kupuje pre seba. Čiže pre mňa je veľmi dôležité, že aké je to výnosové percento a teda, že keď si naznačil tú semaforovú metódu, tak proste niektoré byty darmo sa mi páčia, tak si ich nekúpim, lebo pokiaľ chcem budovať to investičné portfólio, tak ono musí spĺňať tie základné podmienky a základná podmienka je, že aby fungovalo, lebo to, čo nefunguje, tak nefunguje. Potom už vlastne nemáme tému, hej. A ja chcem, aby tá téma bola, a obzvlášť pri tebe, keď ma motivuješ neustále tým vyšším číslom. 15 bytov ti chýba inak. Neviem, prečo som ťa sem volal vlastne, lebo ako... Ja to dám a pohode. Dobre.